na Slovensku máme taký zvyk dávať za ženské priezviská Ova, vieš, aby sme my neboli zmetení, že či ideme za pišulákom alebo za mužličkou. Viktor, v tejto petrolejke sú duchovia. Keď niekto tvrdí, že vidí duchov, tak sa väčšinou volá do bláznica. Aspoň vieš, akým smerom sa uberajú moje myšlienky. Viktor! Vy dvaja ste duchovia. Ako je to možné? Naša mamka a tatko si to rozstali na zadnom sedadle favoritky. A... Chceš ísť hore a dokončiť nedokončenú prácu. Potrebuje vrchol svojho dňa, nie? Musia ísť domov, nikto ma pri tom... Nikto ma pri tom očúvať nebude. Čože? Desivé, ako neželané tehotenstvo. Ty si z toho vážne robíš srandu? Ja som predsa vypatlaný mladší brat. Studená voda. Ručne, stručne. Hotová bosorka, chlpaté pazuchy a zrastie na obočie.